Tak Erik, remíza s Považskou Bystricou 1-1, ako hodnotíš zápas? Tak bol to ťažký zápas pre obe mužstva. Potrebovali sme budovať ako Považská, tak aj my. A myslím si, že o ten gól sme boli lepší posledných 10 minút, kde sme zahodili asi 5 tutových šancí. Ale zase mohli sme aj inkasovať, takže berem ten bod, že je dobrý, ale chcel som víťazstvo. I napriek tomu prvý počas bol z našej strany neskutočne dobrý, alebo že veľmi dobrý, mali sme šance, nedali sme a potom v druhom počase identická situácia, Ety mohol dať na 1-0 a potom sme dostali vlastne z breaku gól. Tak môže nás to mrzeť, tie šance, ukazuje sa nám to každý zápas pomaly, že zahadzovanie šanci nás stojí sily a potom musíme dať gól alebo dobieha to, takže je to ťažké pre celé mužstvo. Takže budeme sa snažiť na tom pracovať, aby sme dávali góly z viacerých šancí. Tak štatistiky neklamú, máme 5 strelných gólov z 9 zápasov. Ukazuje to niečo, je to ukazovateľ, si myslím, ale ukázal nám to napríklad pohár, kde sme strelili 4 góly, takže myslím si, že zlomíme to a poje to. Aké bolo vlastne to koučovanie, keďže náš tréner dostal červenú kartu, ako ste to vnímali celé na ihrisku? Tak treba sa sústrediť na koučovanie asistentov alebo trénera brankára, ktorí nás koučovali. Nemôže nás to rozhodiť v takejto situácii, stalo sa to pred zápasom a musíme sa sústrediť na to, čo bude. Čo sa týka toho gólu na 1-1, ktorý sme strelili, tá vzpruha sa ukázala toho týmu. Chýbal tam ten jeden gólik ešte na 2-1, obrovská radosť. Zatlačili sme ich tam, škoda, že sme sa nepresadili, takže môže nás to len mrzeť. Napriek tomu do Puchova cestujeme s tou náladou, s tou, ako by som povedal... Odhodlaním. Pretože naozaj dnes sme boli, dovolím si tvrdiť, lepším tímom. Určite si to myslím aj ja, ale bude to o ďalšom zápase, že či to dokážeme ukázať a či dokážeme skorovať viac ako super. Javdo? What are you saying on this game, draw 1-1? Yeah, first of all, I'm very happy for my first goal of the league. Then secondly, we gave our best, but the game ended 1-1. So we have to move on, keep hard working to face our next game. So hopefully for our next game, we will have the victory. Yeah, but... first half is very, very good from us, but we don't score a goal. In second half, a team had a good chance, but we didn't make it. Yeah, first 45 minutes we played very well, tactically, technically. So we play according to the instruction. That is why we play well. And every player I give the best, so I think the chance that a team miss today is not our day. That is why, but we have to win the game. Yeah, I think it's not a hard match, but we keep moving to the next one. Yeah. Are you excited from your goal on this match? Yeah, I'm very happy. You know, it is my first league goal, so yeah. More are coming, hopefully. Yeah, okay. Yeah. Next match in Puchov, what we have to change because we want to win? Yeah, we have to keep being disciplined, because if we are disciplined on the pitch and up the pitch, I think we will win the game, because we have good squad. We just have to combat our chances, because we meet a lot of chances, but if we combat our chances, we have to win many games, yeah.